Huawei Watch GT 3 SE sa celkovo už čtvrté hodinky radu Watch GT 3 a v tomto videu sa pozriem na to, že čisto ja za pozornosť, respektíve ktoré hodinky strojice Watch GT 3, Watch GT 3 SE a Watch GT 3 Runner si vybrať a prečo. Na úvod krátka rekapitulácia. Watch GT3 prišli na trh koncom roka 2021 a potom v priebehu roka 2022 prišli postupne Watch GT Runner, GT3 Pro, ale to už je trošku vyšší level a nakoniec koncom roka 2022 sa dostali do predaje aj Watch GT3 SE. Priznám sa, že keď som videl tieto hodinky prvýkrát, tak si hovorím, že čo vlastne Huawei chce týmito hodinkami priniesť a s týmto pocitom som bojoval aj počas ich testovania. A to z toho hľadiska, že keď sa pozrám aktuálny datum, polovica januára 2023, tak Watch GT3 SS sa na Slovensku predávajú za cenu 189 eur, avšak už za 199 eur, to znamená za príplatok 10 eur, si môžete zakúpiť buď Watch GT3, klasické v športovej edícii, alebo potom aj bežecké Watch GT Runner. A priznám sa, že nevidím aktuálne dôvod, prečo by si mal niekto kúpovať práve Watch GT3 SE. Každopádne, poďme sa pozrieť na to, čo tieto hodinky prinášajú a možno, že vyhodnotíte, že pre vás sú zaujímavé aj dnes. Hodinky s prílastkom SE, no Huawei sa opäť inšpiroval Apple a podobne ako Apple Watch SE sú cenovo najdostupnejšie hodinky, tak aj Watch GT3 SE sú cenovo najdostupnejšie hodinky radu Watch GT3. Keď som tieto hodinky začal testovať, respektíve keď som ich videl, tak hovorím si, že toto mi pripomína Watch GT Runner a aj z toho hľadiska som si potom z Huawei zapožičal Watch GT Runnerky, aby som to vedel porovnať, respektíve aby ste to aj my mohli vidieť vo videu, že naozaj tá konštrukcia, ten základ je totožný a to znamená, Konštrukcia, ktorá je z odolného poliméru, z odolných polimérových vlákien, a jednoducho aj spracovanie tohto dizajnu. Je tam jeden drobný rozdiel, ktorý si všimnete hneď a to je, že rámik, ktorý je v hodinkách Watch GT 3 SE mierne vystupuje nad displej, čiže teoreticky by ho mohol trošku lepšie chrániť v prípade nejakých náhodných nárazov. A potom je to presne o tom, že či sa vám páči tento dizajn, alebo sa vám páči tento dizajn. Ak by som mal design zhodnotiť, tak za mňa naozaj je to jediná vec, ktorá môže dnes zavážiť, že prečo by si niekto mohol chcieť kúpiť Watch GT3 SE, keď je naozaj beriem do že ten rozdiel medzi jednotlivými hodinkami je úplne minimálny a pritom Watch GT3 SE má viacero obmedzení, ako je podľa mňa aktuálne hodné z hľadiska toho cenového rozdielu. Tieto obmedzenia sa prejavujú aj na takých drobnostiach, ako je napríklad otočná korunka, ktorá v prípade všetkých hodiniek Watch GT3, teda základný model GT Runner aj GT3 Pro, tak otočná korunka funguje na otáčanie a umožňuje prepínanie medzi aplikáciami, respektíve prepínanie medzi obrazovkami práve pomocou otočnej korunky. V prípade Watch GT3 SE je korunka takisto otočná, avšak to otáčanie je iba pre okrasu, pretože jej otáčanie nerobí nič. Čiže ste obmedzení na to, aby ste používali iba dotykové ovládanie. Nechápem, prečo je to tak a za mňa je to sklamanie. Druhý rozdiel, a tu chcem povedať, že je to do veľkej miery subjektívne, ale remienok Watch GT3 SE je z TPU materiálu a jeho spracovanie mi pripomína predchádzajúce generácie hodinek Watch GT. A pre porovnanie Watch GT3, športová edícia a takisto aj GT Runner majú remienok z fluoroelastomeru. a musím povedať, že nosenie týchto hodiniek, teda s tým fluoroelastomerovým remienkom za mňa oveľa pohodnejšie a komfortnejšie v porovnaní s TPU materiálom Watch GT3 SE hodiniek, ktorý mi prišiel až príliš masívny a to napriek tomu, že tá hrúbka je viac menej rovnaká. Každopádne hodinky som odvážil pomocou váhy a hoci samotné púzdro Watch GT3 SE je približne o 3 gramy ľahšie v porovnaní s Watch GT Runner, tak ak beriem do váhy celkovú konštrukciu, respektíve celok hodinky plus remienok, tak GT3 SE 54 gramov, Getrunner 53 gramov. Rozmery sú totožné, asi 46,4 x 46,4 x 11 mm podľa oficiálnych informácií, avšak podobne ako v iných hodinkách, tak sa tu nachádza aj takýto spodný komponent so senzormi a ten väčšinou výrobcovia neuvádzajú do celkovej hrúbky, keďže sa schová do, do pokošky, ale zmeral som to pomocou posunného meradla a hrúbka hodine ich v oboch prípadoch 13,3 mm. Huawei Watch GT3 SE majú zdravotné funkcie na úrovni Watch GT Runner, to znamená, že ponúkajú celodňové meranie tepu, stresu, okysličenia krvi, SPO2 a majú aj analýzu spánku. Ale len pre úplnosť, tak Watch GT3 a GT3 Pro majú navyše aj senzor teploty pokožky a v prípade GT3 Pro je k dispozícii aj meranie EKG. Čiže to naozaj, aby ste mali kompletný prehľad o tom, že aké zdravotné funkcie môžete očakávať od tohto produktového radu, aby ste si vedeli, že čo potrebujete, respektíve čo nepotrebujete. Čo ma prekvapilo, tak Watch GT3 SE majú novú generáciu analýzy spánku, je to algoritmus TrueSleep 3.0, pričom ostatné hodinky radu Watch GT3 majú TrueSleep 2.0, avšak popravde nevidel som nejakú pridanú hodnotu, že prečo by si niekto mal kúpiť Watch GT3 SE iba kvôli tomu TrueSleep 3.0. Čiže to mi trošku príde viac ako marketing, pretože aj z praktického hľadiska všetky hodinky Radu Watch GT3 mi vedia vyhodnotiť, kedy idem spať, kedy sa zobudím, ako dlho som spal, ale analýze jednotlivých spánkových fáz v prípade Huawei hodiniek neverím a je úplne jedno, či sú to GT Runner z 2.0 alebo Watch GT3 SE z 3.0. Porovnal som to aj s Fitbit hodinkami, aj s môjim prsteným Oraringom a naozaj tieto ostatné zariadenia sú spolahlivejšie na analýzu spánku ako hoci ktoré Huawei hodinky. A v tejto súvislosti chcem ešte upozorniť na jednu funkciu, ktorá v prípade Watch GT3 a GT je, ale Watch GT3 SE tú funkciu nemajú a to je tzv. inteligentný budík. Ten funguje tak, že si nastavíte, že chcete sa zobudiť napríklad o 7, avšak nastavíte si povedzme 5 až 30 minútové okno, v rámci ktorého potom hodinky, pokiaľ vyhodnotia, že ste v ľahkej fáze spánku, tak vás začnú skôr budiť. Niektorí používateľia túto funkciu majú radi, a každopádne Watch GT3 SE tú funkciu Neviem prečo, ale nemajú. Čo týka športových funkcií, tak tá výbava je plus minus totožná v porovnaní s ostatnými hodinkami GT3, GT Runner, GT3 Pro, ale predsa len sa tu nájdú opäť určité obmedzenia. A keď to teda porovnávam priamo s GT Runner, pretože naozaj tá konštrukcia je tomu najbližšie, tak GT Runner majú funkciu na vyhodnotenie prahu laktátu, GT3 SE ju nemajú. Takisto, čo som si všimol, tak GT Runner majú aj špeciálny športový režim na behanie na atletickom ovále a takisto majú aj golfový režim a tieto dva režimy v prípade Watch GT3 SE nenájdete. A posledným obmedzením alebo takým downgradeom v porovnaní s inými hodinkami je použitý GPS čip, pretože hoci Watch GT3 SE majú Odporu piatich navigačných systémov, tak tento GPS čip je iba jednopásmový. Pre porovnanie GT3, GT3 Pro majú dvojpásmové GPS a v prípade GT Runner je k dispozícii dvojpásmový GPS čip ešte so špeciálnym dizajnom antény, ktorý by mal zlepšiť príjem signálu v komplikovaných situáciách. Čiže opäť o niečo horšie v porovnaní s ostatnými hodinkami tohto produktového radu. Ako je pravda, že ak sa na to pozriem z pohľadu bežného používateľa, tak si myslím, že Nenáročnému bežnému používateľovi pokojne bude stačiť aj GPS čip, ktorý je v hodinkách Watch GT3 SE, len opäť sa potom dostávame k tomu, že za tieto hodinky v polke januára zaplatíte 190 eur, za tieto hodinky zaplatíte 200 eur a nevidím ako opodstatnenie toho, že ten rozdiel je tam tak minimálny, že prečo by som si mal vybrať Watch GT3 SE s už spomenutými obmedzeniami. Aby som ale iba nekritizoval, tak budem aj trošku chváliť. A ja, síce Watch GT3 SE majú totožný senzor tepu ako ostatné hodinky radu Watch GT3. A síce je to senzor tepu TrueSyn 5.0+. A v rámci toho, čo som to testoval, v prípade troch, respektíve teraz už 4 hodiniek, tak môžem povedať, že je to jeden z najpresnejších senzorov tepu z hľadiska monitorovania cvičenia. Samozrejme, nie je úplne dokonalý a sú určité typy cvikov, kedy nedokáže až tak rýchlo zareagovať na zmeny tepu, avšak z hľadiska bežného používania alebo behania, tak tam som naozaj bol spokojný, že výborná presnosť. Chválim aj to, že k dispozícii je bluetooth telefónovanie a teda hodinky majú v sebe zabudovaný mikrofón aj reproduktor a kvalita týchto komponentov je štandardná v segmente inteligentných hodiniek. Takisto 1,43 palcový AMOLED display s rozlíšením 466x466 ponúka dobrú šitateľnosť aj na slnku a takisto aj dobrú kvalitu. Dobre sa na ní díva, čiže v tomto smere nie sú nejaké pripomienky. K dispozícii je takisto úložisko na hudbu a to o veľkosti 1778 MB pre používateľa a hodinky podporujú pripojenie nielen Bluetooth sluchadiel, ale aj rúdneho pásu cez Bluetooth, čo opäť môže byť pre niekoho užitočná vlastnosť. Len toto sú presne opäť tie funkcie, ktoré nájdete aj v ostatných hodinkách hradu Watch GT3. Pochvalu si zaslúžia aj vydrž batérie, ktorá je tradične na úrovni až 2 týždňov v závislosti od používania, aj keď som to testoval, tak plus minus mi to vychádzalo, že hodinky som nabíjal približne každých 12 dní, ale opäť je to aj o tom, že ako často budete s tými hodinkami cvičiť. Keď som testoval spotrebu batérie v režime monitorovania GPS, tak mi to vychádzalo 1% spotreba na úrovni 1% plus minus v každých 11 minút. Čo k tomu dodať ešte? Hodinky majú barometer, kompas, podobne ako ostatné hodinky Radu Watch GT3, takisto podporujú aj inštaláciu aplikácií tretich strán, ale ako môžete vidieť aj z dokrutky, tak tá ponuka aplikácie je taká nie je príliš atraktívna, čiže toto je funkcia, ktorú ja osobne zatiaľ nevyužívam, pretože nedávam i zmysel. Bezkontaktné platby, to je taká telenovela v prípade Huawei hodiniek a môžem povedať, že zatiaľ ani začiatkom roka 2023 nevieme, kedy presne a či vôbec budeme platiť pomocou Huawei hodiniek radu Watch GT. Čo viem, tak pre hodinky Watch 3 a Watch 3 Pro bez toho GT je k dispozícii napríklad aplikácia DOX, čiže už sa dá platiť pomocou DOX karty, ale zatiaľ tá slúbená podpora Curve Pay pre Huawei hodinky tak zatiaľ je v nedohľadne. A neviem ani, že či vôbec sa to obsahuje zabudované NFC alebo nie, pretože výrobca neuvádza, že by tomu tak bolo. Z praktického hľadiska ešte uvediem, že Huawei Health, respektíve Huawei Zdravie, ako sa nazýva aplikácia, ktorá zabezpečuje spárovanie hodiniek s telefónom, tak už konečne podporuje aj priame prepojenie so službou Strava. Ale na čo je dôležité upozorniť, tak Huawei sa rozhodol, že odstráni túto aplikáciu z Google Play. Čiže pokiaľ máte telefón so systémom Android, je potrebné, aby ste tú aplikáciu pohľadali v iných aplikačných obchodoch. Napríklad viem, že pokiaľ máte Samsung telefón, tak v Galaxy Store sa nachádza. A pokiaľ nemáte iný aplikačný obchod, tak si ju môžete stiahnuť priamo zo so serverov Huawei. Link, odkiaľ si to môžete stiahnuť, nájdete aj v popise tohto videa. Takže je to trošku diskomfort a niektorých používateľov to môže zmiasť, ale dá sa s tým žiť. Takže to sú Huawei Watch GT3 SE. Čo všetko musíte oželieť, pokiaľ si zvolíte tento model, tak to som zhrnul v mojom videu. Pevne verím, že som tam zhrnul všetko. Každopádne, ak by ste mali nejaké otázky, alebo vám nebolo niečo jasné, pokojne s tým poďte do komentára. Nejaké záverečné slovo, ako som už hovoril, 189 za Watch GT3 SE mi aktuálne nedáva zmysel, keď si za príplatok 10 eur môžem kúpiť klasické Watch GT3, alebo Watch GT Runner, ktoré osobne ja z pohľadu bežca by som si skôr zvolil, pokiaľ by som hľadal nejaké hodinky od Huawei na behanie. Na druhej strane vidím potenciál v prípade modelu Watch GT3 SE, pretože Huawei produkty, najmä teda hodinky, majú veľmi dobrú vlastnosť a to, že v priebehu pol roka až roka ich cena poklesne o 50 eur. Takže pokiaľ náhodou toto video sledujete v lete 2023 alebo koncom roka 2023 a tieto hodinky stoja 100 až 120 eur, tak potom je to dobrá kúpa. Ale pokiaľ naozaj ten rozdiel medzi Watch GT3 SE v porovnaní s inými Watch GT3 hodinkami je minimálny, tak nevidím ten dôvod, pokiaľ vyslovene nechcete tento dizajn. Tak by som to asi zhrnul, takže pokiaľ sa vám páčila táto videorecenzia, nezabudnite dať like a ako som aj hovoril, ak sú nejaké otázky, poďte s tým do komentára. A keď chcete sledovať našu tvorbu aj naďalej, dajte odber a vidíme sa zase pri ďalšom videu zatiaľ. Ahojte.